Vnívala Kristína od malička o vlastnej veľkej rodine? Odkúkal. Ne? Nie? Varila Kristína rada odjak živa? Áno. Ale, ale. Ale. Chvíľu je to trvalo. My sme začali s obidvojimi mojimi deťmi variť spolu. Najprv zemiaky potom sáčkovú polievku. A výfonku. A potom, áno, a potom ich to prešlo, odkedy som im zobral stoličku od šporáka, aby videli do hrnca, ale potom sa to vrátilo a myslím si, že obidve moje deti varia veľmi dobre. Áno, ďakujem. <túžila>, Túžila niekedy robiť nekreatívnu prácu? Asi nie. Myslíte si, že si praje byť darkyňou orgánov? Že keď sa mi niečo stane, že či chcem darovať svoje orgány? Áno. Ja, <coughs> Neboj sa. Tak čo už potom s nimi, keď už sa nedá s nimi nič? Tak no, treba že si darovať dať svoje srdce. Ty máš. <coughs> Áno, chcem byť darkyňou orgánov, ale dúfam, že to bude čo najnyskôr. Ťa to uh, zosmutnilo? Nie, ne, nezosmutnilo ma to. <kýk> Nie, to je normálne. Ja si myslím, že to by to mal byť schopný darovať každý. Lebo mu je to na nič a niekomu môže pomôcť. Ho no. Hoci o tom už vedieť nebude. Ja to mám zase tak, že môže trošku žiť, aj keď už nežije. Ja si myslím, že keď dá človek orgán, tak mu to už uh, chýbať nebude. Lebo ja si myslím, že keď uh, by človek, tak si to predstavujem, Re reinkarnuje, tak rein reinkarnuje duša. A z tej duše potom môže vzniknúť nové telo. Ja to tak mám tiež. Prajem si, aby moji blízky vedeli o tom, že chcem byť darkyňou orgánov a myslím si, že je dôležité o darcovstve orgánov hovoriť, kým je čas.